Taký ten stereotyp, že do činkárni chodia muži, a to je v podstate taký istý stereotyp, ako sme v podstate mohli v rámci tých včerajších vyjadrení a vystúpení vidieť, že teda do fitiek chodia iba svalovci. A tak to je tiež taký stereotyp. Ja si myslím, že úplnú presne štatistiku nemám, ale myslím si, že viac ako 50% našich klientov sú ženy. Vy ste osobne ako vnímali tie slova Igora Matoviča o svalovcoch, o silákoch? Zdieľal dokonca fotku, kde si spravil srandu z neho niekto, že po tých rokovaniach bol s monoklom a bez zubov. Áno, tú fotku som dostal asi od 20 ľudí včera, behom hodiny. V podstate, ako aj sám povedal, nikdy v živote vo fitku nebol. Tým pádom ťažko sa mu dá vyčítať, že nemá predstavu o tom, akým spôsobom sa táto sféra v posledných rokoch pohla. Častokrát aj klienti, ktorí nám napíšu, že chcel by som začať chodiť cvičiť, ale nechcem vyzerať ako Schwarzenegger, to je taká úplne že klasická klišé požiadavka klienta, ktorý má 40 rokov v živote necvičil. V rámci posledných možno 5 rokov sa ten trend začal smerovať výrazne viac do takého toho zdravotna. Väčšina ľudí, ktorí k nám aj chodia cvičiť, nehovorím, že nedbajú o to, ako vyzerajú, to by som klamal, ale veľa ľudí dáva na prvé miesto tie zdravotné veci, to znamená nejaké bolesti, pohybové obmedzenia, a v podstate toto je primárne to, čo sa snažia tým cvičením v sprievode niekoho kvalifikovaného riešiť. On povedal, že možno dostane rozum a že príde do fitka, tak spravili by ste mu tréning? No samozrejme, ak by mal záujem, veľmi radi mu ukážeme a vysvetlíme, akým spôsobom teda tento trh dneska funguje. Prečo tu vlastne nevidím žiadne také stroje, obrovské stroje, nejaké veľké činky? To už tento súčasný fitness sa nerobí? Není, že sa to nerobí. Tá naša filozofia v podstate od začiatku nebola o tom, že vytvoriť priestor, kde budú chodiť ľudia cvičiť sami. My sme od začiatku v podstate skoro 8 rokov dozadu, keď sme otvárali prvú pobočku, tak pripravovali v podstate priestor, ktorý bude určený na tréningy osobných trénerov a ich klientov. To znamená, že tie priestory sú v podstate prispôsobené tomu, čo tí tréneri s tými klientami bežne robia. Väčšina tých trénerov a fyzioterapeutov inklinuje k silovým, funkčným a core tréningom, a na to naozaj tie stroje v podstate netreba. A o mnoho prirodzenejšie pre telo je využívanie vlastnej váhy. Ja som napríklad astmatik, ale chodím behávať niečo medzi 10 a 15 kilometrami takmer denne. Chodím 2-3 krát do týždňa silovo cvičiť a stále to robím s tou rúškou. A nemám s tým nejaký zásadný problém. Samozrejme, že keď je príjemné počasie, tak by mi bolo komfortnejšie proste byť bez tej rúšky. Ale nemyslím si, že je to natoľko obmedzujúce, že za týchto okolností by som s tým nedokázal fungovať. A u vás od toho budúceho týždňa sa bude teda cvičiť bez rúška? Tak podľa tých informácií, ktoré prebehli médiami a ktoré vlastne boli včera komunikované v rámci toho briefingu, by to malo byť bez rúšok. Ja som skôr zástancom toho, že by sme nejakým spôsobom v obmedzenom režime aspoň ich mali mať. A určite by ich mali mať všetci tréneri a personál. A nevidím až taký dôvod na to, že prečo v tejto situácii teda by ich tí klienti nemuseli mať. No. Určite z toho hodinového tréningu minimálne 30 minút je takých, kedy ich proste na sebe mať môžu.